Ahojte, priamo do tej vodnej plochy. Skutočné auto Spidermana havarovalo, tak som priniesol svoj obrovský magnet, aby som tam mohol loviť magnetom. Nerobím si srandu, pozrite sa na tie videá. Áno, to je skutočné auto Spidermana, ktoré naháňa políciu. A poďme sa na to pozrieť. Áno, to je Spiderman. Je skutočný alebo falošný? Vyzerá to čudne a zvláštne, chalani, ale mám pocit, že som práve niečo chytil. Moje lano sa napína. Čo si myslíte? Je to skutočné auto Spidermana? Pretože pozrite sa na to video, chalani. Toto je auto Spidermana, ktoré preteká po zemi. A potom jednoducho spadlo do vody, chalani. Skutočné auto Spidermana je niekde tam, pod vodou. A teraz, keď cítim, že moje lano je veľmi napnuté, pozrite, niečo červené vychádza von. Bože môj, chalani, je to naozaj auto Spidermana? Áno! Áno, vychádza z vody. Bože môj, toto je červené a vidím pavúka. Chalani, to nie je celé auto, ale to je kapota auta s pavúkom. Toto je červená kapota a čierna pavučina. A tu môžeme vidieť veľmi nebezpečného pavúka. Táto kapota auta naozaj vyzerá podobne ako to auto Spidermana. To je neuveriteľné, chalani. Takže tento Spiderman nie je falošný. Pozrite sa na tie videá, sú skutočné. A ten, keď auto spadne, je ten pravý. Takže by to mohlo spadnúť niekde tam. Tak poďme ďalej hádzať magnet, aby sme našli ešte niečo zaujímavé. Nebol som si istý, či je to pravda alebo lož, ale teraz to môže byť pravda. To znamená, že Spiderman je pod vodou. Takže musíme pokračovať v lovení magnetom, aby sme ho zachránili. Môžeme nájsť samotného Spidermana. A vlastne cítim niečo. No poďme. Pozri, tam je to. Bože môj. To je Spiderman! Áno, zachránili sme ho, chalani! Zachránili sme tohto Spidermana. To nie je možné. To je jeho hlava. Och nie, ako je to možné? Šoféroval svoje auto a potom mu odpadla hlava. Tak sa pozrime, kto sa skrýva za Spidermanom. To je peklo, kto to je? To nie je Peter Parker, to je nejaká hlúpa bábka na figuríne. Kde je ten Spiderman? Bože môj, musíme zachrániť hlavného hrdinu. Spiderman je vlastne môj obľúbený superhrdina. Takže nasadíme masku takto. A pokračujeme v lovení magnetom. Poďme. Stále musíme zachrániť Spidermana. Stále musíme pochopiť, ako to všetko súvisí. Musíme nájsť Spidermanovo auto. Máme niečo dobré. Tak možno vytiahneme celé auto z vody. Vyjde z vody. Aha, je tiež červené, chlapci. Je tiež červené. Och, môj Bože, toto je neuveriteľné. To je ďalšia časť Spidermanovho auta. To sú dvere auta. A je na nich napísané Spiderman. Takže máme niekoľko častí Spidermanovho auta a je veľmi ťažké dýchať. Toto nie je skutočný Peter Parker. Toto je nejaká falošná figurína. A táto maska, neviem, či je skutočná alebo nie. Ale táto kapota auta a tie krásne a nezvyčajné dvere s čiernou pavučinou tu naozaj patria k autu Spidermana. Takže môžeme predpokladať, že video, ktoré sme videli, keď auto padá do vody, je skutočné. Ale bol to skutočný Spiderman alebo falošný. Ale aj tak, ak je to všetko pravda, je Spiderman pod vodou. A nemáme čas, možno je už mŕtvy. Takže musíme sa ponáhľať. Ale chlapi, niečo som zachytil na magnet. Nie je to extra ťažké. Ale určite tam niečo je na konci môjho magnetu. Pozri, áno, niečo červené vychádza. Počkaj. To je Spiderman. Spiderman, nie? Nie je to on. Počkaj, to je volant auta a Spidermanov kostým je prilepený na pavučine. Takže jazdil v tom super rýchlom aute a omylom sa prilepil pavučinou na volant. Poďme sa dostať z tej pavučiny. Och môj Bože, to je volant zo športového auta Spidermana. A to je skutočný Spidermanov oblek. To je šialené. Ale prečo Spiderman nechal svoj oblek v aute? Možno to nejako súvisí s tou nehodou. Tak si ho oblečme a vyberme ho von. Vždy som sníval o tom, že si vyskúšam byť Spidermanom. Práve teraz sa môj sen stáva skutočnosťou. Áno, prosím, je to trochu mokré a studené.
Takže áno, teraz som ako Spider-Man. Skúsme zrekonštruovať celú situáciu. Spider-Man sedel vo svojom športovom aute takto. A náhodou šiel príliš rýchlo a spadol priamo do vody. Našiel som tu niečo. Och, môj Bože. To je disk kolesa zo Spider-Manovho auta. To je ďalší dôkaz, že celý tento príbeh je pravdivý. Našiel som to náhodou, keď som na to spadol, bohužiaľ vo vode. Ale našli sme to pod vodou. Takže to je celé auto. Celé Spider-Manovo auto narazilo na zem. Takto. Auto bolo pod vodou a bol tam Spider-Man, ako ja. Ale on je stále tam. Poďme ďalej hádzať magnet, aby sme ho našli. Pretože sme nenašli žiadne jeho časti. Kostým, masku, ale samotného Spider-Mana nie. Ale teraz cítim, že mám niečo na magnete. Nie je to extra ťažké, ale určite je to niečo. Pozrite, ďalšia červená vec vychádza z vody. A tu je pavúčí znak. Chlapi, viem, čo to je. Toto je vystreľovač pavučiny. Takže môžeme túto vec nasadiť takto. A teraz som ako skutočný Spider-Man. Môžem vystreliť pavučinu. Bože môj, toto je šialené. Toto je funkčný vystreľovač pavučiny. Tak to poďme vyskúšať. Poďme na to. Poďme dať pavučinu na strom. Funguje to! Spider-Man, Spider-Man. Skúsme to ešte raz. Spider-Man, Spider-Man. Funguje to! Funguje to! Je to pekná pavúčia pištoľ. Ale poďme pokračovať v magnetickom rybolove. Ale chlapi, stále sa bavíme. Ale pod vodou by mohol byť skutočný Spider-Man. Celé jeho auto. Takže stále nevieme dôvod, prečo spadol pod vodu. Prečo vyzeral tak smiešne. Je to Spider-Man však? Hej, chlapi, cítim ďalší nález. Určite. To je zvláštny a čudný pocit, ako by to bola obrovská kovová vec. A tu to je. Z vody vychádza nejaká zvláštna kovová vec. Oh, Bože, chlapci, čo to je? To vyzerá ako pazúr doktora Oktopusa. Toto je veľmi nebezpečná postava. Je to najhorší nepriateľ Spider-Mana. Možno je doktor Octavius dôvodom. Kto zničil auto Spider-Mana? Možno sa snažili bojovať proti sebe. Ale omylom Octavius vzal volant. A to bol dôvod havárie auta a pádu priamo do vody. Takže chlapci, Spider-Man je stále pod vodou, ale je to skutočné alebo falošné? Potrebuje ešte našu pomoc? Je nažive alebo už mŕtvy? Chlapci, tento raz cítim niečo ťažké. Pozrite sa, ako sa mi napína lano. To by mohlo znamenať, že máme celé auto Spider-Mana a môžeme ho vytiahnuť z vody, pretože je veľmi ťažké. Takže musím byť veľmi silný a mocný, ako skutočný Spider-Man. O to ide. Tá vec vyjde von. Červená a modrá časť auta. Takže chlapci, to je ďalšia súčiastka zo Spider-Manovho auta. Bože môj, pozrite, aké je to štýlové. Tu vidíme pavúka, to je tá zbraň, a bolo to nejako pripojené k celému autu však. To je šialené. To je určite časť Spider-Manovho športového auta, ale na čo slúži toto veľké červené tlačidlo? Tak to stlačme. Bože môj, to je naozaj bič! Pavúk, čo? Bože môj, prosím! Bože môj! Takže toto skutočné auto Spider-Mana bolo vybavené vystreľovačom pavučín. Strieľalo na nepriateľov. Takže je to všetko skutočné, alebo nie? Stále tomu nerozumiem. Našli sme veľa častí spojených s autom Spider-Mana a s okom Octaviom, ale ani jednu časť spojenú so skutočným Spiderom Spider-Manom. Takže Spidey môže byť stále pod vodou.
Pokračujme v magnetickom rybolove. No tak, poďte chalani, pokračujme. Musíme nájsť Spidermana. Musíme nájsť nejaké časti z neho, alebo z Petra Parkera, z Milesa Moralesa, alebo možno Greena. Hej chalani, ak ešte stále pozeráte, prečo sa neprihlásite na odber? Mám sen dosiahnuť čo najviac odberateľov. 5 miliónov je môj sen. Takže prosím, ak ešte stále pozeráte, prihláste sa na odber hneď teraz a stlačte tlačidlo páči sa mi to, ak máte radi Spidermana. A chalani, niečo vidím, niečo vychádza. Ďalší červený nález. Takže, to je topánka, to je čižma. Takže to je časť Spidermana? Počkaj, áno, je to červenej farby a je to v štýle Spidermana. Ale skutočný Spiderman nenosí topánky. Prečo to má takú veľkú pružinu tu? Skutočný Spiderman, on sám nedokáže skákať. Veľmi vysoko. Takže to môže patriť len falošnému Spidermanovi, pretože ten skutočný nič z toho nepotrebuje. Počkaj! Wait, the Spider-Man... Auto Spidermana bolo skutočné, ale ten, kto ho šoféroval, bol falošný. To nám dalo stopu, aby sme na to prišli. Takže ak falošný Spiderman šoféroval skutočné auto Spidermana, to veľa vysvetľuje chalani. Áno, takže to môže znamenať, že falošný Spiderman ukradol super auto Spidermana skutočnému Spidermanovi. A cítim, že nás čaká ďalší objav, chalani. Z vody vychádza niečo veľké a čierne. A chalani, táto vec vyzerá ako taška a má tu pavúka a všade sú pavučiny. Ale to by mohlo patriť skutočnému Spidermanovi. A možno to obsahuje odpovede. Alebo možno zistíme niečo ešte zaujímavejšie. Tak to poďme otvoriť a pozrieť sa, čo je vo vnútri. Lezecké lepidlo s extrémnou prilnavosťou na vertikálne povrchy. Bože môj, to je fľaša s lepidlom. Takže to je to lepidlo vo vnútri. Môžem to predpokladať podľa toho, čo je tu napísané. Bože môj. Áno, to naozaj vyzerá ako lepidlo. Bože môj. Takže chlapci, rozumiete, ako sa to používalo? Falošný Spiderman si dával lepidlo na ruky a snažil sa liesť po zvislej stene. Povrchy. Bože môj, to lepidlo je teraz veľmi silné. Teraz už chápem celú situáciu. Tieto veci nemôžu patriť skutočnému Spidermanovi. Iba falošný Spiderman ich môže mať. Ale celé auto, celý superšportiak by patril skutočnému Spidermanovi. A na videách, na začiatku videa sme videli veľa videí, kde bolo Spidermanovo auto ukradnuté. A ten Spiderman, ktorého sme videli na začiatku videa, nie je skutočný Spiderman, je to falošný. Takže tento chlap ukradol Spidermanovo auto. Už ma nezaujíma. To znamená... Môžem byť nový Spiderman, chalani! Môžem robiť lepšie veci a môžem pre vás robiť viac magnetického rybolovu. Ak sa vám to video páčilo a máte radi Spidermana, nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby ste so mnou zažili viac dobrodružstiev s magnetickým rybolovom. Volám sa Slav a ďakujem za sledovanie. Táto záhada okolo Spidermana je odhalená.